Na nich tešíte, ale možno pre tých, ktorí nie sú títo páni známi, trnavská cimbalovka. Ja som sa ich v zákulisí pýtala, že či sú teda cimbalovka alebo cimbalovka, tak ma upozornili, že ak poviem cimbalovka, tak neprídu na pódium. Čiže nie, ja ich predstavujem ako trnavskú cimbalovku. Vznikli ešte v roku 2000, keď sa zišla partia študentov, ktorá začala spolu hrať ľudové piesne. Pôsobili pod záštitou folklórneho súboru Trnavčan, no v júni 2012 sa kapela osamostatnila. Postupom času sa z čisto folklórnej kapely vyprofilovala cimbalová hudba, ktorá má dnes v repertoári najrôznejšie piesne rozličných žánrov a hudobných úprav. Trnavskú cimbalovku v Trnave určite všetci veľmi dobre poznáte a tešíte sa na najbližších 60 minút hudby, ktorú nám prinesú. A pre tých z vás, ktorí budete našu cimbalovku počuť prvýkrát, nezúfajte, oni určite prídu zahrať aj hocikam k vám na Slovensko. Vychutnajte si trnavskú cimbalovku. Ďakujeme za potlesk. Ja som čakal, či povie cimbalovka alebo cimbalovka, lebo ja by som to vážne spravil, že by sme neprišli. Ale povedala dobre. Ďakujem. Priatelia, príjemný, dobrý večer. V mene mojom, v mene celej trnavskej cimbalovky, vidíme sa opäť po dvoch dňoch, keď sme sa naposledy s mnohými z vás videli na trnavskom korze. Ale dnes, na rozdiel od toho, čo sme hrali na korze, vám prinesieme hlavne ľudové a folklórne melódie. Dúfam, že sa vám budú páčiť. To ešte uvidíme aj my, že či aj nám sa budú páčiť, to zistíme potom. Kľudne, keď sa vám budú, nebudú páčiť, keď chcete niečo, aby sme vám zahrali alebo nejakú vašu obľúbenú zaspievali, treba nám povedať, ono to tak je trošku ďalej a vyššie ako na tom korze, čo sme sa videli naposledy. Ale hádam, nevadí, lebo chceme hrať pre vás a chceme hrať to, čo sa vám páči. A ešte raz hovorím, to gro bude folklór. Nemôžeme začať nejako inak ako Trnavou, keďže sme trnavská cimbalovka. A samozrejme začneme tým, čo je pre nás charakteristické. A to je skladba, alebo áno, skladba Trnavskú dolinu. Nech sa páči, užite si to, priatelia, toto je trnavská cimbalovka. Ďakujeme. Ostretí, díti,
ste nám zastali, zameni nám pripali. Ešte nám aj svetlý honor dali, ešte nám zaj kamarády umýkali. Ešte nám aj svetlý honor dali, ešte nám zaj kamarády umýkali. Keď si budeš druhý dávať, Slovensku levice.